Dnes vyražame do Vysokých Tatier, dá sa povedať. Práve sme vyrazili do Spišskej Belej s týmto krásnym výhľadom na Vysoké Tatry. Tu pôjdeme po tejto cyklotrase, ktorá smeruje smerom do Tatranskej kotliny. Ale my nezajdeme až do Tatranskej kotliny, ale odbočíme vpravo smerom na Lendak. Vysoké Tatry ako na dlani. Paráda. Garmin mi ukazuje, že ideme vpravo smerom na Lendak, takže ideme vpravo. Je to žltá značka, takže po žltej značke teraz už začína horská cyklistika po nespevnených cestách. Tak tamtým smerom je Čierna hora, najvyšší kopec v Lvovských vrchoch. A predpokladám, že tá kamera to nezaznamená, ale možno na telke by to bolo vidno. Ale tamtým smerom je dokonca Marčulina, tá vyhliadková väža. Už nejakú tú minútku vstúpame cez Lendak, stále smerom hore. Vyšli sme z obce Lendak, už sme nad ňou a teraz by sme mali smerovať na Bachletku. Stále ideme po žltej cykloznačke, takže by to nemalo byť nič extra náročné. Tá žltá trasa tu je trošku teraz zložitejšia. Uvidím, ako sa s tým popasuje moja manželka. To príjemné stúpanie, o ktorom som hovoril predtým, sa medzi časom zlomilo. Už to má 17%. To je kopec. Bachletka. Si v zábere Petranka. No a vyrazili sme od výhľadkovej väže v krúnach stromov a po modrej pokračujeme na Magúrku a mali by sme sa dostať na tzv. Strednicu nad Ždiarom. Zajac, vidíte ho? Jo, vidíte? Ale tu je králik alebo zajac. Sme pri Magúrke, ako som spomínal, a budeme pokračovať po modrej na Razcestie pri Tablici.
Dobre? Ja som... Je tu pekne. Zo Strednice pokračujeme na Ždiar. A konečne koniec asfaltu. Tak toto sa mi viac páči, toto je väčšia zábava. Tak už sme v Tatranskej kotline. Kruh sa uzatvára, pretože toto je odbočka, po ktorej sme sa dostali na začiatku trasy do Lendáku. Neviem, či to tá kamera zaznamená, ale tam vpravo v diaľke je vyhliadková väža na Marčulínej. Jazda je na konci. My parkujeme tu pri týchto belianských rybníkoch. Malo to, ako som spomínal, niečo cez 46 km. Fajn trasa. Toho asfaltu tam nebolo až tak veľa, ako človek sa mu nevyhne, ak sa chce dostať niekam. Takže ďakujem za sledovanie a možno si tú trasu taktiež niekedy skúste. Čaute.